Volám sa Jan. Mám 68 rokov a roky som trpel bolestiami kĺbov a pohybovými problémami. Bolo to čoraz ťažšie, najmä keď som chcel tráviť čas s mojimi vnúčatami. Vyskúšal som rôzne krémy a lieky, ale nič nefungovalo tak, ako som dúfal. Potom mi môj syn odporučil Steplex. Už po niekoľkých dňoch používania som si všimol zlepšenie. Bolesť začala ustupovať a moje kĺby sa cítili oveľa voľnejšie. Teraz môžem opäť robiť veci, ktoré mám rád. Prechádzať sa v parku, hrať sa s vnúčatami a cítiť sa slobodne. Steplex zmenil môj život. Ak máte problémy s kĺbmi ako ja, vyskúšajte ho. Nebudete ľutovať. Volám sa Mária, mám 59 rokov a celé roky som bojovala s bolestiami kĺbov. Skúšala som rôzne produkty, ale nič mi nepomohlo tak ako Steplex. Už po niekoľkých dňoch používania som cítila úľavu. Mentol mi rýchlo zmiernil bolesť, zatiaľ čo ginkgo biloba znížilo zápal. Kapsaicín a pagaštan konský mi prinavrátili pohyblivosť a umožnili mi znova sa tešiť zo života. A navyše je Steplex veľmi šetrný k pokožke, čo bolo pre mňa veľké plus. Som veľmi vďačná, že som našla niečo, čo mi skutočne pomohlo. Ak máte problémy s kĺbmi, neváhajte a vyskúšajte Steplex. Ahoj, volám sa Anna a mám 61 rokov. Pred časom som mala silné bolesti kĺbov, ktoré mi sťažovali každodenný život. Nemohla som sa voľne pohybovať a každá aktivita bola náročná. Potom som objavila úžasný produkt Steplex a všetko sa zmenilo. Vďaka mentolu bolesť rýchlo ustúpila. Ginkgo biloba mi pomohlo znížiť zápal a s pomocou kapsaicínu a pagaštanu konského sa zlepšila pohyblivosť mojich kĺbov. Čo ma potešilo najviac je to, že Steplex je šetrný k pokožke a nespôsobuje podráždenie. Teraz sa môžem opäť venovať svojim obľúbeným činnostiam bez bolesti. Ak máte problémy s kĺbmi ako ja, určite vyskúšajte Steplex.